Takže ahojte, ja som Viktor, som z aeromodel.sk, vašich expertov na drony a RC modely. Dnes si ukážeme tento model Sima Z6 Pro. Je to jeden z top modelov od značky Sima. To môžeme vidieť, má pekné skladacie ramená. Takže po poskladaní vám nezaberie veľa miesta v batohu, ako vidíme, zmestí sa do dlane. Je vybavený kamerou, ktorá je pohyblivá o 90 stupňov. Má odnímateľnú batériu. Výdrž batérie je až 25 minút, čo je veľmi neobvyklé pri modeloch tejto cenovej kategórie. Dolet má nejakých 400 metrov do diaľky a 100 metrov do výšky. Taktiež disponuje funkciou Return Home, čiže pri strate signálu alebo keď potrebujeme dron vrátiť, vie sa nám vrátiť na bod, z ktorého štartoval. Má automatický vzlet a automatické pristátie. Takže poďme si ho vyskúšať. Takže dron si zapneme si diaľkový ovládač. Vidím, že mi bliká diaľkové, to znamená, že nie je spárované s dronom. Prvé si otvoríme Wi-Fi nastavenia. Vidíme, že automaticky sa nám pripojilo k dron Wi-Fi. Je to dobrá nezabezpečená sieť, sme pripojení. Následne spárujeme dron. Ľavou páčkou idem hore, dole. Rozsvietila sa nám zelená diódka, rozsvietili sa diódky na drone. Môžeme zapnúť aplikáciu a dron naštartovať. Pre dron Sima Z6 Pro použijeme aplikáciu Sima Pro, ktorú si otvoríme. Vidíme, že máme zvolený správny dron, Connection Aircraft. Dáme si Calibration a urobíme OK, následne ideme horizontálna kalibrácia, to znamená, že dron točíme takto. Dobre, následne ideme vertikálnu kalibráciu. Takže prebehla nám kalibrácia. Droník nám prenáša obraz na displej, ako môžeme vidieť. Súhlasíme si got it. No a ako vidím, pekne mi dron prenáša obraz. Ukazuje nám stav batérie, v ktorom móde sme, a taktiež mapu. Takže môžeme naštartovať. Attitude mode.